Dobre, čo som teraz urobil, bolo, že reštartoval som tú skurvenú hru. A možno... Ja neviem, proste, možno to pomôže. To je fakt nejaký bug, divný bug, niečo, neviem, do piči. Nie je to žiadny bug, kamoško. Není to žiadny bug. No to riešenie bude určite niečo totálne jednoduché proste a... Ja neviem. Do piči, Krista, čo som komu urobil, aby som toto musel riešiť. Do piče, matky. Nemá zmysel ani nadávať. Logicky, nejak logicky, potrubia, káble, tie som prezrel. Nejaké diery, do piči, nejaké diery. Boha, niekde sa dá vliesť, niečo. Hocičo. Nie, nič, nič, nula, nula bodov. Tak načo, do piče by sa tu liezlo. Tu som liezol po granáty. To je celá... To je celý zmysel toho lezenia do tejto kokutskej časti. To o nej mi nikto nehovorí. Počkaj, ako zapoužíva ten zoom? Aha, fakt ten zoom funguje, kámo. Dobre vedieť, keď budem potrebovať strieľať. Aha, ja nemám náboje do... Dobro. Ešte tieto sudy preniesť možno hentam? Ale aký by to malo zmysel? A hlavne toľko roboty by si s tým nikto nedal, aby to takto fungovalo. I keď... možno všetko. Keby som všetky tieto sudy preniesol sem. Do tejto vody. Čo by sa mohlo teoreticky stať? Po vode sa nedá ani strieľať. Čo by sa teoreticky mohlo stať? Neviem, čo by sa mohlo stať. Nahráva sa to vôbec? Ale hej. Má... Ježiš Mária Krista, kurva, kokocký Ježiš. Do piči. Len ten kábel tam pre Boha. Dúfam, že nie. Nemám ani poriadne zbrane. Normálne došli zbrane... Došiel pištol, kámo. Alebo reštartovať celý level? No to mi príde fakt kokotné. Ak je táto hra tak kokotská, že by sa to muselo stať, tak... Radšej si tu otrpím do piči, túto hodinu pojebanú. Do piči. Ale... A video asi nezahodím, ale... Ako... Všetko je možné, ja neviem, no. Tieto kokotské súdy som tu nahádal, teraz čo s nimi? Nepoužiteľné. Ešte možno, že by som z tých súdov urobil niečo, kde by som potreboval niekde dočiahnuť, ale to nedáva tiež žiadny zmysel. Dobre, neviem, piči, toto ma prestáva baviť, kámo. Seriózne.
musí seriózne, ale seriózne jebať na tú skurvenú prašinu pojebanú. Dobre, do piči. Zoberme z týchto skurvených súdov a fakt do piči zanesiem tam, do tejto kokotnej. Ešte jedna vec, že možno, že som neskúsil točiť všetky kolosa, ale... To... Ale ako už začínam... Začínam prichádzať do štádia, že verím, že v tejto skurvenej hre je všetko možné proste. Každý kokotský nápad, ktorý ťa napadne, by sa teoreticky... Kámo, jebne ma, tie súdy sa potápajú a dúfam, že nevytvorím to. Dúfam, že nevytvorím to, že nadvihnem tými súdmi nejakú plošinu. A už vidím, že to možno bude tak, do piči. Čiže keby som ich všetky napkal tu na... Má sa tu čo nadvihnúť? To nemá zmysel, do piči. Nemá žiadny zmysel. Navyše sa s nimi kokotne manipuluje, ale na druhej strane, počkaj. Ako sa pl... Ja to je... Dochádza vzduch. No, ešte lepšie. Aký zmysel by malo tie súdy najebať sem napríklad? Oni by mohli niečo nadnášať, teoreticky. Povedzme, že fyzikálny engine, ktorý tu je nový, by teda bol použitý a že by... Ale čo by sa stalo? Nie, to je pičovina. Úplná pičovina. Odraz zhora nám niečo hovorí, nič moc. Na tých súdoch by sa dalo stáť. No dobre, som mimo, čo sa týka myšlienok. Dobre, ideme systematicky prejsť do piči každú jednu časť tejto kokotskej pičoviny a skúsime zatočiť každým možným božím pojebaným kolesom skurveným, skristovaným. A toto je čo? Do piči. Však na to nie je ani koleso nastrknuté. Nie je to nejaký alarm? Ale pičo, to je nejaký ventíl pojebaný. Skurvený ventíl proste. Toto koliesko čo? Nefunkčné, pravdaže. Nefunkčné, pravdaže. Ešte pôjdeme tam, ale najskôr toto. Nope. Tu som už bol, ja viem, do piči, som si to vedomil, áno. Aký máme čas? 43, normálne 45 minút som strávil kokotinou, zbytočne, zabil som svoj život do piči. Dobre, čiže... Dobre, pomaly to ukončím, lebo to nemá ani zmysel, ani pre nikoho to nebude mať vôbec žiadny benefit. A potom vymyslím, čo ďalej do piči, ale... Piče skurvenej, mať... Toto je zaujímavé, čiže keď to stlačím odtiaľto, tak to nemá žiadny efekt. To sa priblížim. Tak to aspoň vydáva iný zvuk, čo je dobré asi.
ničemu mi to nepomůže. Co toto? Tu na ten zvuk jakoby tak jako všade. Čiže je to nefunkčné, ok? Tu na toto se snaží něče robiť. Ale nič to neurobí. Možno jsou ty dvere něčem zapchaté do piči a my ich potřebujeme uvolnit. Ale... Ale... Ještě toto šumenie, tyto pary šumenie. Fúčanie, bzučanie tyto pary má to... Má to... Mi to dává jako kdyby nádej, že něče možno, ale... Ja kurva nevidím čo proste. Už som po tých skurvených kokotinách búchal, jebal som po nich do piči pážidlom. Áno, robil som to, do kurvy. Piči maďarskej, pojebanej. Ale... Žiadny efekt. Ešte stále mám tie granáty, čo s nimi môžem skúsiť spraviť boha? Čo ono, kokot. Kokot baraní môžem. Dobre, poďme tie granáty aspoň niekde kurva vyhádzať, nech. Čo ja viem do piči možno. Ja neviem do piči. Nemám shine. Čo sa môže stať? Nemám shine. Dobre, povedzme, že jebnem do vody granáty. A čo? Čo by sa ako malo stať? Krem toho, že ja možno dostanem po papuli. Ne, samozrejme sa nič nestane, však to je bullshit. Bullshit jak tráky. Bullshit, totálny bullshit. Toto čo je do piči? Nejaký mechanizmus, dobre, ale nedá sa s ním nič robiť. Výťah? Že by to bol nejaký výťah? A ten treba dať dole? Piča. No jasné. Shut the fuck up do piči, lebo ťa zabijem do piči aj s kokotmi, ktorí vás naprogramovali, boha vášho, kurva, piča, piči. Napríklad tento súd pláva. Dobre, zaujímavé. Tento nie. Dalo by sa to nejak využiť? To je pičovina! Pičovina! To je pičov... Boha, tieto káble, ja tuším, že to bude niečo s tými káblami do piči. Pojebané, skurvené elektrikárske káble. Kurva, piča skurvená. No. BOHA! Nie. Dobre, mám piči. Oficiálne končím túto kokotskú. Kokotskú časť do piči skurvenú. Boha, ja si nemôžem pomôcť, ja viem, že toto je niekde do piči na... dosah, ty kokot, ale... Proste neviem na to prísť do piči, neviem. Piča pojebaná. Piči, celý som sa tu vykokotil, minul som všetky náboje. Boha, kurva, matka, kurva, Teresa, pojebaný, Franz Jozef, skurvený, Kristus, pojebaný.
Však s nimi to sa nedá ani pohnúť, do piči. A tieto ventíle, to je čo? Ktorý koko to tu dal? Aj tak tam nič nevidno, do piči! Celá táto stena je ako keby tvorená jednou veľkou kokotinou. Boha, ešte raz sa tu prejdem na nejakú dieru. Ale však som to prešiel miliónkrát! Do piči, všimol by som si to. Piči. Boha. Kurva, piča. Dobre, jebem. Končím toto skurvené video, môžem to jebať celú hru do piči. Á, dám pauzu, dám save. A neviem, do piči, neviem. Dobre, stop, čau, do piči. Umri, dostane AIDS, rakovinu, hlavy, mozgu, kokockej, neviem.